Rojiš si aj kritické disky, nie? Hej. Ale tak momentálne sme s tým na hodnote pasívneho domu, s tou prejezdučnosťou. V podstate do tých 0,6. Ale keď sa takýto tezor v klasickom dome, tak tam má koľko? 2? To neviem. Viete čo? Ja som meral nabitie a to som si nemusel ani tlakovať týmto prístrojom. Plastové okná sú tam nejaké, neviem z akého obdobia, kedy to vlastne pôvodný majiteľ dával. A bolo to na hodnote 0,8, 0,7 až nad hodnotu 1 mi to dokonca ešte to bolo katastrofálne. Ako fúkanie tohto? Áno. Popri vlastne ráme, keď som prechádzal, tak tu keď je 0,01, ja som mal 0,7. A to sme vlastne nepoužili ani ten prístroj, aby tá intenzita vzduchu bola 50 pascalov. Takže to si neviem ani predstaviť, čo by mi ako hodnotu by vlastne ako hodnota by vyšla pomocou tohto prístroja. Čiže ten vzduch, čo sme my natlačili sem, on by sa mal tlačiť von. Áno. My máme tlakujeme do interiéru. A keď my teda priložíme tu, tak vlastne ako ten vietor, ktorý ide smerom von, by sme mali zaistiť. Čiže ako to je tesné, vidíte, že to je úplne v poriadku. Musím to skúsiť, ešte rohy pozerko na tých terasovkách dole. Že tu ale to je, neviem či že preniká cez túto lištu. No tam, kde je záves, tak tam je... Tam určite musí niečo. Áno. Ono, že ak s tým hýbeš, alebo keď sa to ustáli. Áno. To je že nič. Tu ešte dole skús po druhý rohu. Toto? No vidíš nič. Pohoda. Ešte môže byť to, že ako je vlastne ten rám. Ale nič, je to v pohode.